Toto je naše prvé video ktoré buduje na tomto kanáli. a toto je video o tom, Top 5 najlepších zvierat na začanie farmy. čiže ak ste tu u tohto kanála noví, zanechajte like a odber a môžeme sa vrhnúť na video. OK. Kam by sme dali kravu? Krava je podľa mňa Dčko. To je dobré, lebo dáva mlieko, dá ti dosť mesa, ale horšie je to, že veľa potrebuje na jedenie. Potom tu máme prasiatka. Tie by si kde dal? Na Cčko. No, tí tiež zožerú toho veľa, ale zase dávajú nám mäso. Dajme teraz sliepky. No, slípky by som dal na S-ko. Na Esko, lebo to je nenáročné, môžeš im dať hoci čo máš z kuchyne a nezožerú ani toľko veľa a dajú ti vajíčka a vajíčkam teraz stúpa veľmi hodnota. Potom tu máme ovce. Tie by si kde dal? Na Bčko. No, Tie vynikajú v dávaní vony a tiež toľko nezožerú, nemusíte aspoň kosiť dvor, pokosia vám oni samé. a kozy by som dal na Ačko, a to preto tiež nám pokosia dvor, máme z nich mlieko a dokonca aj mäso. No a nie sú až tak náročné na výchovu. Toto bolo naše prvé video. Ak sa vám ľúbilo, zanechajte like a odber. A my sa uvidíme od ďalšieho videa. Čaute!